Počkaj ešte. Počkaj ešte komentár. Rozumieš, toto nemáme preštevať, tento záber pekný. Hodím ho na YouTube. Počkaj, ešte sa pozrieme, čo to tu máme. Není to také najhoršie. Počkaj, ale ja idem vyššie. To prejdeš, to je v pohode. Môžem? Môžeš. Nazad ešte! Už nechce ísť Janko nazad. Čo? A ja som čakal, že to bude horšie. Bolo to veľmi dobre. Teraz povedz jednu vec pre Štefana, povedz jednu vec. Si ty kokos, že sa nevieš lyžovať. Lebo si sa mohol tu s nami voziť. A povedz, ako je dneska? Lazar. Parádne je. Počasie je good, tráte dobre, mašiny šlapu, nemá chybu. Spotení sme ako, máme cikuľa, ale ako slané korbáčiky, takí sme spotení. Fajčiť idem. No, teraz ty mňa. Vypni to, počkaj. Zapalím si môžem, hej?